Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri, slovenský som, v časti Začiatočník, v kapitole Type of, level číslo 2. Budeme tu zisťovať, či typ premennej, typ argumentu je logická hodnota. Anglický názov tej logické hodnoty je boolean. Tak pravda je logická hodnota, tak pravda. Toto vyzerá ako logická hodnota, ale je to reťazec. Takže false. False je logická hodnota, takže pravda. Nula nie je logická hodnota, takže false. Prázdne pole nie je logická hodnota, takže false. Takže vidíme, že tu neprebieha tá konverzia, ako je to pri if. Takže môžeme sa na nejakú premennú x a vrátime pomocou operátora type of typ operandu. Takže ideme zisťovať, či x sa rovná logickej hodnote boolean. Pretože ten operátor type of vždy vracia reťazec. Už sme videli reťazec string, teraz vidíme reťazec boolean. Môžeme si to vyskúšať. Všetko je v poriadku. Takže dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.